Pripomenúť si aj vlastné úspechy, čiže jeden neúspech nikdy nebude znamenať, že proste neúspeješ vždy. Si človek hneď ráno uvedomí, že vlastne prečo to všetko robí. Zase nastali komplikácie, ktoré sa museli okamžite vyriešiť a ako náhle nás naše okolie nepodporuje a musíš sa báť toho, že sa nebudeš páčiť každému. Dobré ráno. Dneska je štvrtok a ja som si povedala včera, že by som mohla natočiť moje aj pracovné dni, ako vyzerajú. A keďže pondelok a útorok sú vždy také extrémne hektické dni, kedy neúplne stíham, tak si vravím, že to natočím takto ku koncu týždňa, pretože mám už taký trošku nie úplne kľud a pokoj, ale je to skôr také pomalšie, čiže nie je tam toľko úloh, ktoré musím urobiť. Tak si vravím, že vás zoberiem so sebou na tieto 2 dni. Mám celkom dosť toho dneska, ale chcela by som stihnúť aj pilates, tak uvidím, či sa mi podarí. A zoberiem vás so sebou. Toto je jedna z najhnusnejších vecí, ktoré som ja kedy mala. Ale má strašne veľa vitamínov, aj na pleť, na trávenie, je tam ako keby ten morský kolagén, nejaké vitamíny, minerály, fakt to je akože strašne prospešná vec, len teda chutí príšerne, ale viete, čo neurobíme pre vnútornú krásu? Nemám tu kokosovú vodu z Bali, tak si kupujem balenú. Ja už som prichystaná, idem sa už len prezliecť a idem pracovať, ale ešte predtým ja som si dala do konca roka takú mini výzvu. A snažím sa ju držať, aj keď nie vždy to je aj pre mňa úplne jednoduché, pretože veľakrát som úplne taká rýchla a impulzívna na to ráno vždy, že vlastne stanem, keď tak sa nejak rozhýbem, dám si raňajky, idem pracovať, čiže málo kedy sa keby tak zastavím, ale snažím sa to trošku ako keby zaradiť zase do mojej rutiny, pretože predtým som zvykla mať také pomalšie rána, teraz to úplne nedá, ale sú veci, ktoré jednoducho by som nerada vynechávala a to z nich je písanie si denníka, čo si myslím, že je extrémne dôležitá vec, obzvlášť ak máme veľa myšlienok a vypísať sa z tých pocitov alebo myšlienok alebo čokoľvek je jednoducho fakt veľakrát úplne taký balzam na dušu podľa mňa. Všetko sa snažíme veľakrát ako keby ťažiť alebo ťahať so sebou, ale ako náhle sa človek proste vypíše z takých vecí, tak fakt ho to nejakým spôsobom oslobodí a hlavne aj keď si napíše človek nejaké svoje ciele a sny do toho denníka a má to stále tak na očiach a pripomína si to aj tou písanou formou, za mňa to je že úplne najlepšia vec. Takže určite by som vám odporúčila písať si do denníka aspoň každý druhý deň a ideálne každý deň. Druhá vec je počúvanie inšpiratívneho podcastu, čo je za mňa extrémne dôležité. Ja milujem takéto veci, milujem počúvať také inšpiratívne slova, ktoré mi akoby dodávajú možno ešte veľakrát takú vnútornú silu, keď ju ja sama strácam, lebo podľa mňa sme ľudia a nie každý ideme stále proste na 110% a myslím si, že veľakrát potrebujeme proste počuť také slova aj z niekoho iného úst v podstate, než len sami od seba, lebo povzbudzovať sama seba je úplne že dôležité a je to super, ale veľakrát proste potrebuješ takúto podporu a ja už vždy nachádzam hlavne v tých podcastoch a za mňa to je úplne že najlepšia vec, akú som keby zaradila na pravidelnej bázi do môjho života. Tretia vec je denný pohyb. Ja si neviem predstaviť byť bez pohybu, ja non-stop ako keby sedím a proste pracujem, takže pre mňa je pohyb úplne že nevyhnutná súčasť dňa. Či už to je 30 minút prechádzka, či už to je cvičenie, jednoducho každý deň sa snažím fakt hýbať, aj keď proste mám strašne veľa práce, ten priestor na ten pohyb tam vždy je, lebo proste viem, že potrebujem si udržiavať ako keby aj to zdravé telo a nechcem skončiť tak, že proste budem sústredená len na prácu a nič ako keby mimo to pre seba neurobím, lebo podľa mňa tá fyzická aj psychická pohoda je strašne dôležitá a pre mňa je to cvičenie úplne taký relax, oddych v tom proste hektickom, možno alebo stresujúcom dni, takže ja úplne, že pohyb a vlastne všetko s tým spojené sa snažím fakt nikdy nevynechávať, aj keď mám extrémne nabitý kalendár. Veľmi dôležitá vec, ktorú som ja zvykla veľmi často robiť a teraz som menej ju robila. Je to vizualizácia alebo ráne nejaké afirmácie, ale za mňa skôr tá vizualizácia, kedy si proste ešte pred tým, než stanem úplne hore, než sa úplne prebudím, ale tesne pred zaspaním snažím vizualizovať svoju takú ideálnu realitu, ktorú mám, možno nejaké sny alebo ciele, ktoré chcem
chcem dosiahnuť. Pretože ako náhle to dokážeme vidieť v našej mysli, tak to dokážeme mať aj v našom proste reálnom svete. A veľa ľudí si myslí, že to je proste hlúposť, ale môžem vás ubezpečiť, že to rozhodne hlúposť fakt nie je. Ja sa týmto riadím už strašne dlho a vždy mám pocit, že čokoľvek som si v podstate vizualizovala alebo želala a robila samozrejme kroky k tomu, aby to dosiahnem, tak sa to vždy zrealizovalo. A myslím si, že vizualizovať si takúto svoju realitu je proste to, čo nás stále drží ako keby tak naladených v tom, ako keby na tej ceste dosiahnuť ten cieľ. A keď si predstavujeme ten výsledok, ako sa budeme cítiť, keď sa tam dostaneme, ako to proste celé bude, oveľa lepšie sa nám sústredí na celú tú cestu a nesústredíme sa vyslovene len na cieľ, ale na tú celú cestu, pretože vieme, že sa tam nejakým spôsobom dostaneme. Tá vec, obmedziť sociálne siete a scrollovanie na nich, pretože mám pocit, že ja veľakrát sa tiež na tom zaseknem, hlavne keď hľadám inšpiráciu aj na Muse a proste hľadám možno nejaké nové nápady, tak veľakrát proste scrollujem a aj keď sa snažím vždy ten content nejakým spôsobom analyzovať, tak veľakrát sa potom už prichytím, že jednoducho len bez hlavou scrollujem a to ja úplne nechcem. A myslím si, že lepšie je oveľa tvoriť ten content, ako ho stále konzumovať, takže ak to niekto pozerá, kto chcel začať niečo tvoriť, ale stále sa do toho nevie rozhýbať, tak toto je jednoznačne tvoje znamenie, aby s tým začneš, pretože je oveľa lepšie ho tvoriť a nejakým spôsobom sa proste dopracovať možno k nejakým spoluprácom alebo vybudovaniu sa osobnej značky, ale je to oveľa lepšie, teda stále ako stále len konzumovať niekoho iného život a potom sa možno aj porovnávať a jednoducho nenachádzať tam takú tú zdravú hranicu, pretože veľakrát sa potom zvykneme už dostať do bodu, kedy sa nám zdá všetko príliš pekné u ostatných, ale zabúdame aj na svoje hodnoty, na svoj život, na to všetko svoje, čo žijeme. A myslím si, že to je to, na čo by sme sa nemali upútavať, čo sa týka tých sociálnych sietí. A posledná šiesta vec, jedna z pre mňa najdôležitejších je oslavovať svoj malý progres, pretože aj tie malé kroky sa rátajú. Máme veľakrát pocit, že ak neurobím proste veľký krok a nevidím obrovský výsledok, tak jednoducho to nie je ako keby práca, nie je to, čo som chcela, ale všetky tie malé kroky, ktoré proste vedú k tým veľkým krokom, sa najprv musia fakt zbierať v tých malých krokoch, pretože nemôžeš ísť z 0 na 100, proste potrebuješ ísť krok po kroku a myslím si, že je to aj oveľa viac udržateľné, ak sa to týka čohokoľvek, proste byť dobrá, postupne sa zlepšovať a dopracovať sa k tomu veľkému kroku je oveľa lepšie, ako ho urobiť naraz a nakoniec proste spadnúť dole, pretože ti nezostane ani kúsok motivácie a ani disciplíny na to, aby si to udržíš. Takže myslím si, že tie malé kroky formujú tie veľké a jednoducho oslavovať aj sebe, dať ten kredit proste, že si to zvládla, nech to je čokoľvek, pochváliť sa a vedieť proste oceniť to, kam smeruješ, čo si už zvládla, čo si už dosiahla proste. Krát sa snažíme pochváliť ostatných, ale na seba úplne zabúdame, takže si myslím, že to je jedna z tých vecí, ktorú by sme mali robiť fakt všetky. Pripomenúť si aj vlastné úspechy a nezabúdať na to. Každé moje pracovné ráno začínam e-mailami, pretože sa mi ich celkom veľa nazbiera tam vždy aj cez noc a aj ráno. Čo mi na Bali vlastne vyhovalo, lebo keď som stala, tak Slovensko malo ešte noc, takže som mala akoby čas odpísať na všetky e-maily a na všetko a proste potom si robiť ešte ďalšie veci a potom sa naplno venovať iným veciam po obede, keď Slovensko už bolo hore. Teraz to je trošku zložité, ale nevadí. Môj pracovný kútik je takto na zemi za stolíkom, pretože sa mi strašne zle pracuje za tým stolom tam, pretože tá stolička je celkom vysoko a ja sa potom stále musím ako keby nakláňať dole, čo mi fakt vadí, takže tuto je také ideálne miesto. Na Bali chodím pracovať do coworkov, lebo sa mi tam oveľa lepšie sústrediť a pracuje. Vždycky som urobila oveľa viac práce. Všetci boli tam úplne sústredení na tú prácu, nikto sa ničím nerozrušoval, nikto sa nerozprával, takže to bolo úplne ideálne. Doma keď som, tak nie je to vždy úplne ideálne, pretože je tu strašne mám pocit rozruchov. Ale snažím sa byť fakt sústredená, urobiť si vždy nejakú deep work, hlavne ráno, sústrediť sa na nejaké podstatné veci, hlavne v pondelok, útorok, tam mám fakt také bloky, kedy sú proste vyhradne len na to. Dneska mám teda e-maily a prípravy na nejakú vlastne zľavu, čo teraz pripravujeme. Musím dokončiť ešte nejaký obsah na sociálne siete a večer máme vlastne ešte call ohľadom ďalších vecí vlastne do reklám, čiže bude tam ešte toho. Budú tam ešte nejaké malé tasky, ale nič extra zložité dneska. Ja som akurát dokončila svoje veci, bežím sa prezliecť a idem ešte na obed. Tu v Cape Town si častejšie varím, ako sa niekam chodím stravovať. Na Bali to je úplne presne naopak a strašne mi to vyhovuje.
Nie, že by som nerada varila, ale mám strašne rada, keď proste to nemusím úplne tak riešiť, že čo budem zajtra variť, čo budem dneska jesť a proste iba idem do reštaurácie. Ale tomu, kto sa vyhovuje viacej si proste variť a starať sa trošku zase iným spôsobom o seba. Vonku je dosť zima, takže môj outfit zodpovedá počasiu. Ja už som naspäť doma. Stihla som už dokončiť dosť veľa vecí, zostáva mi tam už len pár drobností. A potom vlastne už mám hotovo, večer mám ešte vzdelávanie. Tento týždeň mám plný vzdelávania v podstate. A myslím si, že ako náhle človek investuje proste do seba a do svojho vzdelania, tak sa mu to vždy proste x-násobne vráti, pretože učiť sa od ľudí, ktorí sú keby tam, kde chcem byť ja, tak je to pre mňa keby taká motivácia, inšpirácia, ale aj zároveň taká tá investícia hlavne do mňa, že vlastne niekto mi keby pomôže vďaka jeho skúsenostiam, chybám a tak ďalej, pomôže mne proste dostať sa do toho bodu, kedy je ten človek tam. A to si myslím, že je dosť veľmi dôležité, že ak s niečím začíname, fakt investovať do seba, pretože ja som robila presne tú chybu, keď som ja začínala, tak som fakt nechcela úplne investovať do seba, pretože som si myslela, že všetko zvládnem sama, naučím sa z YouTube a proste bude to super. Nebolo to fakt tak, bolo to dosť náročné, myslím si, že by som ušetrila dosť veľa chýb a nejakých vecí, ktoré som urobila a nemusela, ak by som proste mala nejakého možno mentora alebo niekoho skúseného, kto sa už tomu venuje a má v tom nejakú prax a skúsenosť. Ale jednoducho chybami sa človek učí, ale myslím si, že ako náhle chceme proste nejaký výsledok, ku ktorému sa nechceme dopracovávať roky a ak nám vie niekto pomôcť, je vždy fakt úplne, že najlepší nápad investovať do seba. Hovorím je, že čokoľvek vlastne sa stane v tom priebehu podnikania alebo čokoľvek, tak ten človek stále má tie vedomosti, skúsenosti a ako náhle proste všetko padne, tak ty s tým, že čo už všetko vieš, čo si zažila, čo proste si skúsila, vieš to vybudovať znovu ako keby. Že stále to v tebe zostáva a to, že sa ako keby nepodaril jeden nápad, neznamená, že sa nepodarí ten druhý, pretože už nezačínaš od nuly, ale začínaš od toho, kde si vlastne skončila. A to všetko môžeš zase použiť na to, aby vybuduješ ten druhý biznis napríklad, alebo ten druhý nápad a aby ťa to zase posunie ďalej. Čiže jeden neúspech nikdy nebude znamenať, že proste neúspeješ vždy. Prvý neúspech znamená, že sa naučila, dostala si nejakú lekciu, jednoducho urobila si preto niečo, nevyšlo to, OK, vezmeš všetko, čo si sa naučila, čo už proste vieš a tak ďalej a dáš to do toho ďalšieho nápadu a ten proste už môže výjsť. Momentálne akorát pracujeme na novom produkte a celkom som si myslela, že to bude jednoduchšie, pretože sa to zdá akože jednoduché, že máme každý mesiac nový set a proste určite to je proste len navrhnúť nový set a to je všetko. Ale vlastne to je za tým vždy strašne veľa pokusov nepodarených a jednoducho veľa stresu a to je pre mňa to, čo ma asi stresuje najviac. Či všetko bude na čas, či výroba bude na čas, či jednoducho to bude doručené na čas. Je strašne veľa tých vecí, ktoré za tým stoja. A je to vlastne oveľa viac ako len navrhnutie toho setu. Našťastie v tom vôbec nie som sama. Sety nenavrhujem priamo ja, skôr teda máme dizajnérku, ale samozrejme sú tam vždy aj nejaké moje nápady, čo by som tam chcela a tak ďalej. Čiže je to taký spoločný brainstorming a potom dávame, alebo teda ona dáva tú časť, čo sme sa vlastne dohodli dokopy vlastne do toho setu. No a vlastne teraz sme akoby pracovali pomimo tie mesačné sety na úplne novom projekte, na ktorý sa fakt teším, pretože vravím proste, zabralo to strašne veľa času, niekoľko mesiacov vymýšľania, testovania, hľadania. No, konečne to je za mnou. Mám pocit, že sme úplne vyhrali, pretože som akurát včera potvrdila poslednú vec, ktorá v podstate chýbala. Myslím si, že konečne začíname už tomu dávať tú celkovú podobu. A je to strašne super, pretože človek veľakrát vidí všetko online a keď už vidí vlastne ten výsledok, ten hmotný produkt, tak je to proste k nezaplateniu jednoducho, že všetka tá práca, ktorá s tým stojí, ktorá veľakrát ani nie je vidno, a to nielen u mňa, ale podľa mňa u veľa ďalších ľudí, že proste stále na niečo pracuješ a nič nevidno, žiadne výsledky nemáš proste. Čo robím zle, ale nič nerobíš zle. Jednoducho veľa vecí vyžaduje naozaj veľa času a ako náhle sa dopracuješ k tomu už hmotnému výsledku, až vtedy podľa mňa pocítiš úplne taký ten kompletný výsledok, ale už medzi tým proste čo na tom pracuješ, by si mala vedieť, že jednoducho robíš na tom a to, že nevidíš ten výsledok okamžite alebo nie je proste za pár hodín, za pár dní, za pár mesiacov, neznamená, že tam nesmeruješ. Lebo vytrvať
je fakt najdôležitejšia vec podľa mňa, obzvlášť čo sa týka podnikania, pretože tam veci podľa mňa nikdy nejdú ľahko. Veľa vecí sa udeje spôsobom, akým absolútne nečakáš. Veľakrát proste musíš byť pripravená aj na to, čo si myslela, že sa nikdy neudeje, ale v konečnom dôsledku si myslím, že to je jednoducho to, čo nás učí sa dostávať ďalej a bez tých chýb by sme sa podľa mňa fakt nikdy nikam nedostali. Som tu, išla som pešo, lebo keď je svetlo, tak ešte môžem ísť pešo, ale naspäť už taxíkom, lebo cez noc by sa tu nemalo chodiť, a teda keď je tma. Takže... Ja už som doma, lekcia bola extrémne super, ja som vždy bola taká, že pilates to nie je úplne pre mňa, že určite to je nuda, ale odkedy som začala chodiť na pilates na Bali, ja som si to tak zamilovala, aj reformer, aj klasický pilates, proste ja mám pocit, že to telo moje, neviem, to je proste len môj akože taký názor, že to moje telo je také potom úplne, že krásne vidno, tak všetko proste mám pocit a strašne sa mi to páči, že si fakt akože zamakám, že nie je to vôbec nuda, jak som si myslela, ale že fakt to je makačka a baví ma to asi viacej jak fitko. Ja už mám záver môjho pracovného štvrtku. Stihla som v podstate úplne všetko. Krásne piatkové ráno, konečne nám začína víkend, takže ja sa na tento deň vždycky extrémne inak teším, pretože pre mňa to, nechcem povedať, že to je môj najobľúbenejší deň, nie že by som cez víkend nepracovala, ale je to taký deň, kedy mám pocit, aspoň tak podvedome, že už končí ten týždeň a mám také tie najťažšie dni za sebou a viac takých akože jednoduchších, povedzme to, pred sebou. Mňa akurát teraz ráno čaká mentoring vlastne, ktorý mám ja s mojou mentorkou a potom idem dokončiť nejaké veci. O pár týždňov by som mala mať vlastne speaker na jednej online prednáške, takže to si musím pripraviť dopredu. Chcela som to včera stihnúť, ale nakoniec sa mi to nepodarilo, lebo jednoducho chcem tomu venovať viac času a večer som už bola celkom akože unavená, tak si viem, že dneska si k tomu sadnem, takže si to pôjdem celé domyslieť a doriešiť. Ráno som si už konečne zase dala svoju krátku vizualizáciu, aj keď to netrvalo dlho, ale aspoň niečo. Strašne to pomáha podľa mňa, keď si človek hneď ráno uvedomí, že vlastne prečo to všetko robí. My strašne často zabudáme aj na tú celú cestu, vlastne, že prečo to robíme a ľahko strácame tú motiváciu. Ale vlastne ako náhle si tak stále pripomíname aj v tej mysli ten obraz toho, kam sa chceme dostať, tak podľa mňa to je strašne napomocné veľakrát, hlavne v takých tých slabších dňoch, kedy možno nemáš úplne takú chuť sa do všetkého hnať, možno si, zase hlavne ženy, v nejakom svojom presne tom období, kedy nemáš toľko energie, ale vlastne to, čo vidíš, tá tvoja vízia ťa stále posúva dopredu a podľa mňa je to strašne super si to vždy tak uvedomiť pred každým začiatkom dňa, že vlastne kam smeruješ, prečo to všetko robíš a to je taká tvoja pripomienka, taká sila na ten deň, že proste čokoľvek sa deje, ty sa stále držíš toho plánu a tvojej vízie, pretože vieš, že tam smeruješ. Ja sa idem pustiť do práce, dokončiť všetky potrebné veci. Ja som akurát dostala nový januárový už návrh od našej dizajnerky, ale nemôžem to moc ešte ukázať, lebo čo keď ma čaká to uvidia moje zákazničky a neboli prekvapené. Takže no, je nádherný. Úplne sme mali vlastne teraz v stredu hovor, že vlastne riešime sety dopredu a snažíme sa vždy aspoň niekoľko mesiacov dopredu, pretože potom ten stres z toho, že to bude celé meškať a že sa meška celá proste výroba, to ja nechcem úplne sa tomu vždy vystavovať, lebo skoro vždy vzniknú nejaké vlastne, nechcem povedať, že problémy, ale jednoducho situácie, ktoré omeškajú napríklad tú výrobu, napríklad sa mi niečo nepáči, potrebujem to zmeniť, zase to trvá čas a jednoducho je to fakt zdĺhavý proces, ale za to si myslím, že výsledok vždy vyzerá perfektne a tá vizitka aj tých spokojných zákazníčiek je podľa mňa vždy úplne taký odraz toho celého, pretože tým, že máme predplatné a vidíme, kto si akoby pravidelne objednáva, pravidelne proste odoberá tie boxy, tak aj to je vlastne ukazateľ v podstate toho, či sú tie ženy spokojné a z toho sa najviac teším, lebo jednoducho spokojné zákazníčky sú úplne všetko.
Ja už som doriešila nejaké veci, vybavila som faktúry a akurát si teraz vravím, že vlastne človek, ktorý má značku a myslí si, že všetko bude úplne ľahko a je to fakt akože easy peasy, tak ja si vždy vravím, že vždy sa naskytne toľko vecí v ten moment, ktoré sa musia vyriešiť, že jednoducho aj to, čo máte vlastne naplánované a chcete ísť podľa celého rozvrhu, tak sa nakoniec proste úplne zmení, pretože nastanú ďalšie veci, ktoré musia byť okamžite vyriešené a komunikované a je to fakt zložitý proces, za ktorým stojí strašne veľa práce. Veľakrát ani nejde vidno, pretože to sú také keby interné veci, ale zároveň ovplyvňujú v podstate všetko celé. Ja mám už veľkú časť práce hotovú. Bežím ešte za kamoškou, prvýkrát sa s niekým vidieť, odkedy som tu, lebo som to ešte nestíhala, lebo stále sa snažím urobiť čo najviac vecí a stihnúť, ale jednoducho na socializáciu s mojimi kamoškami ešte nebol úplne čas. Ja už som doma, už máme po spustení nového produktu a bolo to zase zaujímavé celkom, pretože zase nastali komplikácie, ktoré sa museli okamžite vyriešiť a jednoducho nie je to len tak, že spustíme produkt, všetko beží a tak ďalej, proste stále sa to musí kontrolovať, stále na všetkým musí byť jednoducho ten dozor ako keby, aby všetko išlo správne a bolo všetko spustené včas a tak ďalej. Zase sa to úplne nepodarilo bez problémov, ale nevadí. To je proste hra, ktorú človek sa musí naučiť hrať a to je aj hra s trpezlivosťou. Na všetko musí byť proste človek pripravený, nie je to prechádzka ružovou záhradou, nikdy nebola a pravdepodobne neviem, možno raz bude, ale momentálne to tak nie je. Ale myslím si, že to je proste aj taká tá vec, ktorá učí človeka fakt trpezlivosti a stále proste ísť naplno do toho, aj keď sa veci nedejú podľa predstav, nejdú podľa plánu, nie je všetko jednoduché, ale proste práca musí byť hotová a musí nad tým aj byť taká tá kontrola a zodpovednosť, ktorú si so sebou človek nesie. Podľa mňa, ak niekto podniká, si osobne myslím, že nikdy nemá taký ten úplne, že vypnutý mozog ako keby, že totálne sa dokáže uvoľniť, oddychnúť si, že úplne bez toho, aby mal nejaký myšlienkový proces, lebo ja sama úplne cítim, že akokoľvek a kdekoľvek sa snažím totálne vypnúť, tak moje myšlienky stále odídu smerom k tomu, čo mám ešte urobiť, čo musím stihnúť a čo ešte není dokončené. Som ešte bola teraz s tou kamoškou, úplne som sa vrátila taká trošku viac nabitá, mám pocit, lebo tie ženy, ktoré máme okolo seba, sú strašne dôležité a ja málokedy fakt chodím von, proste mám veľmi málo času, nebudem klamať. Vôbec to neberiem ako zlú vec, práve že naopak, ja nechcem proste tráviť čas ako keby len tak s niekým, s kým si napríklad nemám čo povedať alebo nemáme si povedať niečo možno na hĺbšej úrovni. Nemám rada úplne tak strácať čas proste s ľuďmi nebaví ma úplne riešiť také, že povrchné veci. Rada sa vždy rozprávam tak do hĺbky a preto má vtedy ten čas proste pre mňa význam. Ja si veľmi vážim svoj čas. Čas je obmedzený a jednoducho ja ho chcem investovať veľmi správne a preto si veľmi vyberám, že s kým sa stretávam. Toto hraje pre mňa veľmi silnú rolu. No a to som chcela ešte povedať, že fakt si vybrajme ľudí, ktorými sa obklopujeme a ktorých púšťame k sebe, pretože ako náhle nás naše okolie nepodporuje a je tam akýkoľvek taký možno je malý red flag proste a cítime, že to je toxické, rozhodne je na čase to opustiť a nájsť si buď inú skupinu ľudí, s ktorými chcete stráviť čas, alebo kľudne byť aj nejakú dobu proste úplne sama a možno si uvedomiť tú svoju hodnotu a to, komu chceme ten čas náš proste darovať, pretože ako vravím, ten čas je obmedzený. A tráviť ho s ľuďmi, ktorí vás nepodporujú, ktorí vám neprajú to najlepšie, ktorí vás nechcú vidieť rásť alebo posúvať sa dopredu, je pravdepodobne veľmi zlý krok. Toto by nemala zažívať absolútne žiadna žena. A ja som sa s týmto v minulosti stretla. Ja som bola presne tá, že som sa stále chcela každému zapáčiť, stále som tu proste chcela byť pre každého, stále som tu proste chcela byť dostupná, ale úplne som si uvedomila, že absolútne tomuto stop, ja nechcem sa zapáčiť každému už, ani náhodou nechcem proste byť pre každého a už vôbec nechcem mať zlý pocit z toho, že poviem nie. Ty ako človek, ako žena nemusíš sa báť povedať nie, nemusíš sa báť toho, že sa nebudeš páčiť každému, to je úplne normálne. A ja som sa stále akože aj snažila nevyčnievať, aby niekto si o mne niečo nemyslel. Prosím vás, tomuto úplne stop. My tu nie sme, ani jedna žena tu nie je na to, aby sa zapáčila každému, aby tu bola stále pre každého, aby jednoducho stále hovorila áno, aby nemohla povedať nie, alebo aby náhodou nevyčnievaš, pretože čo o mne budú hovoriť ostatní?
to už nie je tvoja starosť. Proste ostatní budú vždy hovoriť, ostatní vždy budú súdiť, ostatní sa vždy budú smiať, ale nikdy. Ja som sa fakt nikdy ešte nestretla s tým, že by človek, ktorý sa má lepšie v živote ako ja, žena, ktorá sa má lepšie v živote ako ja, pracuje na sebe, proste pracuje na svojich cieľoch, by ma nejakým spôsobom chcela zhodiť alebo nejakým spôsobom proste urážať. Pretože to posledné, čo ty chceš, je, aby ťa mal každý rád. Pretože ako náhle ťa má každý rád, niečo nie je v poriadku s tebou, pretože potom by si tu bola pre každého iného, len nie sama pre seba. Už som doma z mojho randíčka a z prechádzky. Ja milujem piatky. Ja milujem piatky, milujem víkendy. Zatra už je zase taký trošku voľný aj v nedeľu deň, že si dovolím tak pol dňa oddychovať. Nie, nerozmýšľať, iba akože, že nie som doma a nepracujem za počítačom. Čiže idem ráno na pilates, na raňajky a tak sa prejsť, proste taká pohoda. A po obede vlastne zase pracujem, aspoň trošku, lebo sú veci, ktoré zase musím dokončiť, takže myslím to, že to je taká nekončiaca cesta, jednoducho stále ideš proste do cieľa. Ja už idem dokončiť len nejaké maličkosti, aj keď už je večer, tak stále to musí byť dokončené, takže idem sa do toho pustiť a ukončím takto aj ten vlog. Dúfam, že si ho užili, že aspoň malá časť z neho bola zase nejakým spôsobom motivačná, pretože presne o to tu ide, zobrať si nejakú malú motiváciu do života, pretože si myslím, že ako stále ženy by sa mali navzájom inšpirovať a motivovať, aby sú najlepšou verziou sami seba a hlavne, aby si budujú život, aký chcú, zabezpečujú si slobodu, majú dobré peniaze a sú šťastné, ok? Toto by sme si mali odniesť z dnešného vlogu a dúfam, že budete mať aj vy krásny víkend a teším sa zase na budúce.